To vieš, Samsung je najvác. Nič není vác, tak sa u nás hovorí na Orave. Nie. Áno. Dáme ďalší Samsung, ktoré nerobíme. Pozri, klasika. Už tam ani není nabíjačka, aký je smutný z toho. V nabíjacom USB porte sme zistili vlhkosť alebo cudzorodý materiál. Niekedy to robí, niekedy to nerobí. Ideme to fixnúť? Tak poďme. Dobre, takže otvárame zase zalepený Samsung. Mladá slečna, sympatická, prišla s tým, že ten telefón je veľmi ťažko nabiť. Ináč je to ďalšia z typických Samsungových chýb. Toto je problém. Chceš ho nabiť a on hlási, že je tam vlhkosť alebo cudzorodý predmet a nič tam nie je. Ja viem opäť, čo tam odchádza. Riešenia sú dve. Že tú ochranu, ktorá to má na starosti, vyradíš tým, že jednu súčiastku dáš z doštičky preč, alebo proste vymeníme, v našom prípade ideme vymeniť kompletne celý napájací konektor, aj proste s celou tú doštičku. Ono to nie je drahé, aby sme niečo urobili presne tak, ako v autorizovanom servise. Teraz si kladiem tú otázku, že prečo používam tento skrutkovač, keď mi Ježiško uprostred leta, alebo na začiatku doniesol nový. Ináč za toto musím poďakovať jednému nášmu divákovi, ktorý mi dal fantastický tip. Super. Práve som zničil skrutku, ty brďo. Ale ja sa s tým naučím pracovať. A už to ide. Boom. Boom. Tak, dobre, máme odpojenú baterku. Kamerka, antenka. Vada. Tento malý hnusný škaredý, tento malý linký rezistor dačí dať preč. On je to v skutočnosti varistor, alebo niečo také. A bude to dobré. Ale my dáme celú doštičku, lebo aj na mikrofónik sa sťažovali a ja neviem na čo všetko. Dneska vymieniam pol telefónu, aby ste videli, že aj my vieme vymieňať. Je tam. Prilepíme flexík na nové lepidielko. Cvak, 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 cvak. Paráda, nabíjajú nám všetky. Skúšali sme 3 kábliky, bolo 67 alebo 8, už je 69, čiže tento ide. Krása. No. Nádhera. Do nabíjania, ja mám Samsungy naozaj rád. Lebo Samsung je najvác.